Tak, Ľubo, čau. Ahoj Roman. Vítaj druhýkrát. Teším sa, že môžem tu byť znovu s tebou. Minule sme si povedali nejaké také základné veci o tebe, ako funguješ a že teraz ja som si pochystal na teba nejaké otázky, ktoré sa mi tak nejak v praxi ukázali, že proste niektoré veci som zažil alebo som im správne nerozumel. Takže ja som si na teba pochystal nejaké otázky v nádeji, že mi na ne odpovieš a ak budeš vedieť k tomu povedať aj nejaký príbeh, ktorý možno dokreslí tú otázku a odpoveď, tak ti budem vďačný, takže chcem sa ťa nejaké veci popýtať vlastne v tejto téme, ktorú ty riešiš. Takže tvoja téma je vlastne nevysporiadané pozemky aj Áno. vysporiadanie. No a že ja začnem úplne tou základnou, že čo je to pozemok a čo je to nevysporiadaný pozemok, takže ak môžeš teda odpovedať na túto časť. Čo je pozemok, to si asi každý predstaviť vie, a čo je to nevysporiadaný pozemok, tak to si asi tiež každý predstaviť vie. Je to pozemok, na ktorom nič nemôžeš urobiť, pretože tam máš rôzne problémy. Či už je to nejaký mŕtvý spoluvlastník, či už je to problémový spoluvlastník, ktorý s tebou nekomunikuje a tak ďalej. Tých problémov tam môže byť naozaj veľa. Potom, čo je to vlastne to vysporiadanie? To je asi tá tvoja práca, ktorú urobíš, ale že čo pod tým mám rozumieť, že skúsim zase mojimi slovami, že tak nevysporiadaný pozemok, tak sú tu nejakí možno mŕtvi vlastníci, možno niekto, kto nekomunikuje a ty urobíš čo? Vlastne na konci čo? Že mŕtvi stanú z mŕtvych, alebo že čo sa stane? Tak to nie je, že ja si vždycky vyhliadnem pozemok, dobre ho zanalizujem, aby som zistil vlastne, či sa mi oplatí touto príležitosťou zaoberať, a potom nasleduje tá fáza toho vysporiadania. Je to vlastne proces, ktorým sa snažím odkúpiť všetky spoluvlastnícke podiely a vyriešiť všetky problémy, ktoré sú na tom liste vlastníctva zapísané. Čiže na konci toho procesu je vlastne výsledok taký, že som výlučný vlastník toho pozemku bez akýchkoľvek čiarch. To je ten základ toho vysporiadania. Je to celý ten proces vlastne, ktorý k tomuto vedie. A následne samozrejme sa ten pozemok dá voľne používať. Samozrejme v intenciách územného plánu a všetkých ostatných vecí, ktoré ho regulujú. Čiže si spomenul aj také, že slovo ťarchy, že asi tým rozumieme možno nejaké vecné bremená alebo prípadne exekúcie, alebo že ako si to myslel Áno, takto? samozrejme, že na tom liste vlastníctva máte vždycky časť A, časť B, časť C, a tá časť C sú tie ťarchy, ktoré je dôležité. Napríklad aj ty to sleduješ samozrejme pri nákupe bytov, že nechceš nadobudnúť nehnuteľnosť, ktorá je zaťažená napríklad nejakým záložným právom alebo nejakým iným právom, na ktoré ty nemáš nejakým spôsobom dosah. Keď je to tvoje záložné právo z hypotéky, tak je to potom v poriadku. Predpokladám, že to uznávaš. Hej, hej. A som s tým v pohode, keby aj zmizlo, ale banky s tým v Áno, pohode nie sú. nesúhlasia, áno. OK. Dobre, čiže vlastne, keď sa pozrieme na to, tak ako si rozdelil ten list vlastníctva, že ABC, čiže Ačko je majetková podstata, tu vieme, to je teda ten pozemok, Áno, Bčko sú vlastníci, čiže vlastníci, či už sú to živí, mŕtvi, mŕtvi sú niekedy zastúpení pozemkovým fondom, Slovenským áno, áno. pozemkovým fondom, takže vlastne ty sa snažíš urobiť to, aby si tých vlastníkov skoncentroval do jedného, čiže na konci bude jeden nadobudateľ, ktorý to všetko bude vlastniť v Áno, jednej áno, jedine, áno, čiže časť B sa stane vlastníctvom výlučným v jednej áno, presne jedine tak. a v časti C, ak sú nejaké prípadné ťarchy, tak tieto sa snažíš z tohto pohľadu svojimi krokmi Áno, odstrániť. lebo tie ťarchy a to podielové spoluvlastníctvo, to je predpoklad na problém, že tam si človek nepomôže. Ty ako spoluvlastník, keď chceš predať svoj spoluvlastnícky podiel, tak samozrejme si obmedzovaný tým, že ho musíš najskôr ponúknuť ostatným spoluvlastníkom na predaj, to je tzv. Predkupné právo, alebo na kúpu, to je tzv. Predkupné právo pri predaji spoluvlastníckeho podielu, a pri hospodárení alebo pri akýmkoľvek nakladaní s tou vecou musíš získať aj súhlas tých ostatných spoluvlastníkov, či už je to nadpolovičná väčšina alebo tom 100% súhlas tých vlastníkov. A toto sú všetko obmedzenia, ktoré ako keby bránia tomu trhovému využitiu tých pozemkov, napríklad na výstavbu alebo na nejaký prenájom alebo na nejaké iné využívanie, na ktoré sa dá ten pozemok použiť konkrétny. Si spomenul predkupné právo, čiže vlastne podielník má ako keby prvý to právo, pokiaľ iný podielník predáva, že to nadobudne on, tak? Áno, áno. No a oproti tomu, že aby to právo využil alebo nevyužil, tak mu posielame čo, nejaký list, alebo že Áno, je to vlastne list, je to ponuka na uplatnenie toho predkupného práva, tam musia byť zasa dodržané nejaké zákonné lehoty,
a aj ten predmet, tej ponuky musí byť definovaný jasne, teda malo by tam byť napísané, že je to parcela KN alebo KNC taká a taká zapísaná na liste vlastníctva takom a takom, pre katastrálne územie také a také. Mala by tam byť jasne definovaná cena, mali by tam byť jasne definované podmienky toho prevodu a tak ďalej. A túto ponuku je potrebné poslať samozrejme všetkým vlastníkom. OK. A tí majú potom na to nejaký čas, aby na to Tí majú asi... potom vlastne v zákone stanovenú lehotu, aby to svoje predkupné právo buď využili alebo nevyužili. Samozrejme, ak chceš túto zákonnú lehotu skrátiť na maximum a máš podielových spoluvlastníkov, ktorí spolupracujú, tak ti môžu podpísať zdanie sa toho svojho predkupného práva a potom vlastne ten proces kúpy toho podielu konkrétneho skrátiš. Ale A koľko je tá všetko trvá lehota čas. zo zákona? Je dvojmesačná. Dvojmesačná. A Áno, áno. môžem dať aj kratšiu alebo dlhšiu, či to už Môžeš potom dať dlhšiu, ale kratšiu nie. kratšiu nie, Áno, hej? áno. Čiže minimálne tá lehota Minimálne je dvojmesačná. dvojmesačná, Áno. hej? Čiže keď by som dal kratšiu, tak to už nie je v súlade so zákonom a tým pádom Je problém. OK, je Sú problém. také ešte my zaostávame za Českom napríklad, aj v tej judikatúre, čo sa týka toho predkupného práva, lebo je taký paradox, že my predkupné právo musíme uplatňovať aj pri darovaní podielov, pri zámene podielu, čo veľakrát nedáva zmysel. Mhm, mhm. Si predstav, že ideš zameniť pozemok alebo zameniť podiel za nejaký iný pozemok a samozrejme tí tvoji spoluvlastníci ten konkrétny pozemok, za ktorý chce zamieňať, nemajú. Ako ho majú nadobudnúť? Že to je proste nerealizovateľné. Len Hm, takýto paradox samozrejme a viacero paradoxov žijeme my tu bohužiaľ na Slovensku a sú dlhodobo neriešené a komplikujú veľmi prevody. OK. A napriek tomu teda, že je to takto, tak konkrétnym postupom sa vieme stále dopracovať k tomu, že Áno, áno. pozemok scelíme a že vlastne na konci môže byť náš v jednej jedine. No, ja mám opäť takú ako keby nejakú základnú otázku, že základná otázka je, že ako vôbec zistím, že pozemok je môj, to je prvá vec, hej. A druhá, že už teda, že niekto mi ukáže list vlastníctva, že pozri, že to je tvoj pozemok. A je potom aj nejaká teoretická možnosť, že na konci sa ukáže, že stále ten pozemok môj nie je? Že ako to je? To je vlastníctvo jen také, to nejak pláva, alebo ako to je? Tak vlastníctvo je zapísané na liste vlastníctva. No, myslím, že od januára do marca bol troška problém overiť si, či som vlastník alebo nie som vlastník, keďže náš kataster nám padol. Ale samozrejme list vlastníctva je to, čo hovorí o tom, že kto je spoluvlastníkom toho pozemku alebo toho spoluvlastníckeho podielu na tom pozemku. Najväčší dôkaz, ktorý máš, je ten list vlastníctva. Ale samozrejme vlastníctvo, ktoré je zapísané na liste vlastníctva, môže byť napadnuté, lebo zápis na liste vlastníctva platí dovtedy, dokiaľ sa nepreukáže opak. Čiže môžeme to tak brať, že ten list vlastníctva ako keby deklaruje, že som Áno, áno, vlastník, áno, deklaruje. ale keď sa ukáže, že je opak, tak Tak ešte stále... no, potom bohužiaľ musí rozhodovať súd na základe napríklad určovacej žaloby. Mhm, Lebo existujú ako keby dva tituly. Jedno môže byť kúpna zmluva a druhé môže byť, čo sa často stáva na Slovensku, že je to nejaký vyvlastňovací protokol alebo nejaká vyvlastňovacia vyhláška alebo nejaké rozhodnutie, ktoré bolo vydané v minulosti, ale nebolo zapísané. A teraz súdy skúmajú tie dva tituly nadobudnutia a rozhodnú o tom, ktorý platí a ktorý neplatí. Ale Čiže, to je veľmi zjednodušene povedané, hej, pretože tá problematika je naozaj zložitejšia. čiže prvá časť, že keď som sa pýtal, že ako zistím, že som vlastník, tak to preukazuje list Áno, vlastníctva. áno. O tom liste vlastníctva aj môžem, aj nemusím vedieť. Môže to tak byť, že, Tak kataster je verejne dostupný, tak si to môže dohľadať každý, hej, tak tam není problém. že ja mám napríklad niekde na východe nejaké pozemky po starej mame zdedené, to je myslím v okrese Sabinov a že niekedy som o tom aj nevedel. Mhm. Potom som k tomu prišiel, ale že vlastne, že je nejaký taký centrálny spôsob, ako si viem povedzme pozrieť, že čo všetko mi na Slovensku patrí, alebo musím ísť postupne po katastrálnom území, alebo... S touto otázkou som sa nestretol, ale myslím si, že existuje nejaká platená služba na katastri, kde ti dajú výpis pozemkov zo všetkých katastrálnych území. Ak si to chce človek vyklikať za počítačom, tak je potrebné potom asi prejsť každé katastrálne územie samostatne a zadávať tam nejaké No to je asi identifikačné údaje. drina, že tých A katastrálnych území bude zo tých pár je naozaj tisíc. veľa, áno, áno. No dobre, čiže v podstate mal by som možno tušiť, že som vlastník Áno, alebo áno. nie som. Ak sú to moji predkovia, ktorí nemajú kompletné identifikačné údaje, tak sám sa k tomu vlastnou činnosťou nedostanem, iba možno... Býva zverejňovaný zoznam vlastne neznámych vlastníkov Slovenským pozemkovým fondom a tam aspoň možno podľa rodného priezviska alebo podľa Mhm. priezviska vieš skúsiť Čiže dohľadať, či náhodou na sú nejakej niekde. stránke to je?
Myslím, že je to zverejňované Slovenským pozemkovým fondom a je to asi aj na stránke katastra. Aspoň si pamätám, že to nejak Hm, takto bolo. OK. Čiže vlastne z toho sa môžem dozvedieť, že som vlastník. Kým niekto to vlastníctvo nenapadne, tak je to vlastníctvo moje. To by sa v bežných prípadoch nemalo udiať, ale v prípade nejakých sporných alebo Áno, áno. nejakých veciach, ktoré môžu byť problematické, sa môže ukázať, že um, to vlastníctvo vnímajú viacerí ľudia, že ja som vlastník. V tom prípade, ak sa udeje táto časť, tak že ja som raz videl na liste vlastníctva zapísané, že boli dvaja vlastníci a obidvaja v jednej jedine. No Áno, a niekde v poznámkach to bolo uvedené, že duplicitný, duplicitný áno, vlastník. vlastník. To čo znamená, že čakáme, kým narastie druhý pozemok, aby boli pre každého jeden, alebo Nie, že... nie, to znamená, že ako keby boli 2 právne tituly, ktoré kataster zapísal a samozrejme, medzi týmito subjektami ja to poviem veľmi zjednodušene, aby nechcem zachádzať tam do detailov, ale musí rozhodnúť súd o tom, komu to vlastníctvo, patrí. Takže tam je nevyhnutne potrebné rozhodnutie súdu na to, Či, aby sa čiže kataster má iba zase ten nejaký deklaratórny charakter, ktorý áno, hovorí o tom, že... buď to musí byť teda rozhodnutie súdu, alebo to, zrejme môže byť aj dohoda nejaká medzi tými spoluvlastníkmi, Ale kataster ktorí to si nevie proste vyriešiť sám, nie, hej? nie, to nevie. Nevie, hej? No dobre. Takže toto som nevedel, takže ďakujem. Aké sú teda nejaké možno najčastejšie prípady, kedy sa môže ukázať, že nie som právoplatný vlastník, hej? Že sme si povedali, že zatiaľ som zapísaný, ale že neskôr sa ukáže, že mi ten pozemok nepatrí. Že čo som kúpil od nevlastníka, alebo ak... No, takéto prípady človek zistí ťažko, že nám sa takýto prípad stal, v jednom meste, kde sme nakúpili pozemky, chceli sme, tam ľudovo povedané chceli tie pozemky pre nejaké ďalšie využitie a my sme nakúpili pozemky a to mesto nás zažalovalo na to, že teda, tie pozemky nie sú naše, čiže podalo určovaciu žalobu. Predložilo tam nejaké vyvlastňovacie vyhlášky spred, roku 86 a toto sa môže stať komukoľvek, že toto je proste vec, ktorú ten vlastník nedokáže ovplyvniť a v prípade toho investora, je to samozrejme riziko. A to, či na vás niekto podá alebo nepodá určovaciu žalobu, tomu sa nedá nejak predísť. Ani nejakou, že áno, môže si spraviť človek nejaký due diligence alebo nejakú hĺbkovú kontrolu, ktorú môže zadať aj nejakej advokátskej kancelárii, ale to negarantuje to, že niekto nepríde s nejakým papierom a nepovie, že toto je môj pozemok. Čiže vy keď ste mali ten príbeh s mestom, tak mesto sa cítilo byť Áno, vlastníkom áno, áno, a áno, tým, že sa cítilo vlastníkom, tak preukázalo nejaké podklady, doklady, áno, na základe ktorých sa im javilo, že by mohlo byť vlastníkom. áno. Keďže sa im to javilo, tak podali žalobu na Podali súd. žalobu, áno, na No súd. a súd potom rozhodol, že tie doklady sú alebo nie sú postačujúce. V danom prípade bola Áno, odpoveď, že neboli áno, postačujúce. našťastie. Našťastie pre vás vlastníkov, Našťastie. lebo vy už ste boli novodobý vlastník a keby sa preukázalo, že tie pôvodné podklady, doklady sú postačujúce, tak vás by z listu vlastníctva... Lenže my už sme za to zaplatili peniaze, čo bol Áno. proste problém. Hej, my sme všetky kúpne ceny zaplatili a teraz by nám ostala iba pohľadávka voči tým ľuďom, lenže, keďže sme kupovali od fyzických osôb, tak, ja to poviem tak ľudovo, že tie peniaze už boli prejedené. Nemali by nám to ako vrátiť, čo by mohol byť zasa potom problém pre nás. A preto je tá dôkladná analýza toho pozemku, aj keď toto niekedy neviete ovplyvniť, veľmi dôležitá. Mhm. Tak aby ste sa týmto veciam vyvarovali a aj preto je potrebné, pristupovať k týmto obchodným prípadom s veľkou opatrnosťou a aj tomu zodpovedá aj tá výkupná cena, že po tej ceste toho vysporiadania vás môže stretnúť, toľko problémov, že na konci si môžete povedať, že sa vám to neoplatilo. Mm. Preto je to veľmi dôležité na to myslieť. A aké sú také najčastejšie mylné predstavy ľudí o pozemkoch, hej? Že mám nejaký pozemok a že skús možno povedať, čo Takže si ty počul alebo zažil, že vlastne, že ako to vnímal ten človek a aká bola skutočnosť, že tie všetci si najčastejšie omily. všetci si myslia, že majú Ferrari. To si myslia všetci, že majú najhodnotnejší, najlepší, najkrajší, najslnečnejší pozemok a pritom je to pozemok, s toľkými problémami, že vyriešenie toho trvá roky niekedy. A to je to najhoršie, čo sa v tej ceste môže stať, že teda tá predstava o cene toho predávajúceho alebo toho podielu spoluvlastníka takéhoto problému pozemku vôbec nezodpovedá realite. No, vtedy sa tie obchody dohadujú dosť ťažko. Ale ešte sú tam asi aj také veci, že veľakrát si myslíme, že to je možno stavebný pozemok, ukáže sa, Áno, že áno, nie je. samozrejme. Potom sú tu veci, že aj územný plán uvádza nejaké akoby stupne, že aktuálny stav,
možno výhľad a Á podobne, hej. áno, nejaký návrh a nejaký výhľad do budúcnosti, áno, nejaká územná rezerva a tak ďalej, ale to sú zasa také detailné No ale informácie, ktoré je veľmi dobré si zistiť, predtým, ako sa pustíme do vysporiadania takéhoto že, pozemku. že, že za mňa, čo teda som mal tu nejakú skúsenosť, že ľudia pod slovom výhľad rozumejú, že sa to stane zajtra, hej, Áno. a ten výhľad môže byť niekedy v rokoch alebo aj v desiatkách rokov a nemusí byť naplnený. To sú situácie, kedy povedia, že ale sused tam postaval, ale oproti stojí tamto a tamto sa postavilo hento. A to je presne to, že územný plán samozrejme niekde končí a niektorí ľudia majú bohužiaľ tú smolu, že sú tá nasledujúca parcela alebo ten nasledujúci pozemok. Čiže môžeme si povedať, že niekde je hranica zastávaného územia určená územným plánom a A my keď sme za tou hranicou, tak áno. môžeme si síce povedať, že je to úplne blízko, ale stále v zmysle územného plánu sa nám nemusí podariť na tom pozemku postaviť žiadnu stavbu, Áno, lebo, nemali by to povoliť postaviť takú stavbu, ktorá nezodpovedá tomu územnému plánu, samozrejme. lebo územný Na plán to to je územné plánovanie, aby regulovalo tú výstavbu na pozemkoch. Samozrejme sú tam potom procesy, ako možné žiadať doplnok k územnému plánu a tak ďalej, alebo možno zmeniť územný plán, ale to sú všetko veci, ktoré trvajú dlhý čas a sú náročné. a musí s tým súhlasiť obec, musí s tým Áno, súhlasiť toto sú, obecné áno, presne zastupiteľstvo, musí tak. to schváliť, zase tu je Presne tak. nejaký proces v rokoch. Teraz obec musí zaplatiť tú zmenu územného plánovania a podobne. No, tak No, je to kopec problémov, ktoré sa k tomuto viažu ale ja stále poviem, že to vysporiadanie pozemkov je činnosť, ktorá má vysokú pridanú hodnotu. Len treba vedieť nejakým spôsobom urobiť správne a postupne, aby to sa podarilo nakoniec. no tak to, keď sa bavíme o tom, že koľko to trvá, tak si ma rovno krátko predbehol, že koľko trvá vysporiadanie pozemku, tak Dlho. ma dlho, Dlho. hej, dlho, ale dlho to je asi viac hodín, alebo že ako si Nie, to že myslel? taký priemer, čo mám za tú svoju činnosť, tak je to okolo 3 rokov. 3 rokov sa od takého prvotného nápadu, tej prvotnej analýzy územia až do tej finálnej realizácie a do toho predaja pozemkov. Samozrejme niektoré projekty idú možno, že aj za rok. Mne sa to podarilo tesne okolo roka, ale niektoré pozemky sa mi doteraz nepodarilo vysporiadať, robím na tom aj 5 rokov. Takže to záleží od druhu toho problému, od nejakej neochoty a nekooperácie a nejakej už takej, by som povedal, že niektorí spoluvlastníci to vnímajú veľmi dobre, že dostanú peniaze, super, zbavia sa majetku, ktorí nevedia použiť, ale niektorí spoluvlastníci sú presne opak, že robia problémy, kde sa len dá a potom je tá cesta naozaj trnistá. Mm, mm. A Čiže, to či, človek neovplyvní. čiže presný, akoby z tohto pohľadu návod ani časový nevieme, hej, že Áno, áno, to koľko sa to nedá bude povedať. trvať. OK. A vieš ty poskytnúť tú službu napríklad aj tak, že akoby sa, povedzme, zaviažeš tomu klientovi, že 0,1. 0,1 znamená, že keď to bude celé hotové, tak môžeš si kúpiť ten pozemok, že je to aj takáto alternatíva? By som to povedal tak, že zatiaľ som vysporiadal najmä svoje nehnuteľnosti a tieto nehnuteľnosti som Následne následne predá. predával. Áno, že či už to boli vždycky som si vyhliadol nejakú lokalitu, ktorá bola určená v územnom pláne na nejaké zaujímavé zastávanie, či už to boli bytové domy, rodinné domy, alebo to bol nejaký priemysel ľahký alebo niečo také. A vysporiadal som to a potom som to predal tomu konečnému užívateľovi, či už to bol vlastník, respektíve kupujúci, ktorý hľadal pozemok pre svoj rodinný dom, alebo to bol nejaký podnikateľský subjekt, ktorý hľadal pozemok na halu, na nejaký salón alebo niečo také, alebo nejaký developer, ktorý chcel stavať bytovku. A s tými firemnými klientami mám skúsenosti, tam sme postupovali zasa v iných dohodách a tak ďalej, ale do budúcna rozmýšľam o tom, že by som poskytol aj nejaké vzdelávanie v tejto oblasti fyzickým osobám alebo subjektom alebo ľuďom, ktorí majú záujem si vysporiadať napríklad pozemok za domom alebo majú problém s pozemkom, ktorý sa nachádza pod domom, lebo aj také prípady existujú a tak ďalej. Alebo niekto si chce kúpiť nejaký pekný pozemok, ale nevie ho nadobudnúť, lebo sú tam nejaké problémy. Ale že vlastne, keby ťa náhodou klient oslovil, nazvime to pozíciou, že 0,1, 0 znamená, že keď nevysporiadaš, tak nič, a keď vysporiadaš, tak to od teba kúpim za takýchto podmienok, tak Áno, dá sa, dá vieš sa to to nejak tak zvládnuť, hej? zastrešiť, áno. OK. No to je pre mňa ako keby veľmi milé, lebo vlastne, že ten klient stojí v dobrej pozícii, že ak sa ti to podarí, tak to od teba kúpim nejaký záväzkový vzťah, niečo.
Ak sa ti to nepodarí, tak to už je potom ako keby tvoje podnikateľské riziko, hej, že Áno, ale zatiaľ pozemky, ktoré vyspredávam aj za to obdobie som si povedal, že pokiaľ nie som na LOčku, ja nie je koniec. Čiže nikdy to ako keby nevzdám ani v prípade OK. naozaj nejakých ťažkých prekážok, ktoré tam existujú. Vždycky sa snažím nájsť tú dohodu aj so spoluvlastníkmi, ktorí sú naozaj nepríjemní a nespolupracujú alebo sú tam nejaké závažné problémy. Mhm. Tá cesta vždycky existuje, len ju treba nájsť a treba mať tú dôveru na to, že aj tí ľudia nejakým spôsobom v čase zmenia to myslenie a budú nakoniec kooperovať, čo sa Čiže mi tá stalo tvoja veľakrát. skúsenosť je, že nastáva ako keby aj zmena zmýšľania toho Áno, áno, lebo vlastníka, lebo hej, ten alebo problém lebo ten obchod trvá dlho, takže aj tí ľudia si prejdú nejakým takým prerodom z toho, že na začiatku to vnímali možno nejak a na konci to vnímajú už inak, pretože, počas toho vysporiadania získali také informácie, ktoré sa im postupne potvrdzovali a to zmýšľanie nakoniec zmenili, aj keď to bolo veľmi ťažké. hm. Ale sú také prípady. No dobre, čiže to mi hovorí vlastne, ako keby vnáša mi to do celého procesu takú nejakú nádej, čiže ty to vieš nejak vyriešiť a na druhej strane, že ak by to mal robiť niekto aj vo vlastnom mene, koho správne povedieš, tak by sa mu to mohlo podariť vlastne tiež, Áno, hej. to povzbudzujem ľudí, aby to skúšali robiť, pretože na Slovensku je toľko nevysporiadaných pozemkov, ktoré sú nepoužité, ktoré zarastajú, že tých príležitostí je veľmi veľa. Ak máme takého nejakého jednotlivého podielníka, že vieme, že o tomto, že tento sa nechce za nič dohodnúť, tak aj takto nejak vieme dotiahnuť? Samozrejme, že nikto nie je povinný zotrvať v tom podielom spoluvlastníctva. Pokiaľ ten subjekt, ktorý to chce vysporiadať, je už podielovým spoluvlastníkom, tak rozhodne súd. Hej, tam Hej, si čiže súdna cesta áno, samozrejme, a tá je vždycky prístupná. A tá je potom buď na úrovni toho, že súd prikáže do vlastníctva jednému Áno, podielníkovi, áno. alebo dôjde k deľbe veci, hej, No, že ono tam je daný postup, OK, ktorým súd musí postupovať. Teda ak je vec reálne deliteľná, musí ju najskôr reálne rozdeliť, pokiaľ je to účelné. Druhý spôsob je potom ten, že prikáže to vlastníctvo jednému alebo druhému spoluvlastníkovi, keď sú dvaja. A tretia vec, keď ju nikto nechce, tak ju predajú ako keby na dražbe a výťažok rozdelia. Ale tieto situácie sa takmer nedejú. čiže Takže ideme väčšinou v poradí, že prvá vec je deľba, ak je áno, reálne možná, ak áno, nie, tak potom prikáže súd áno. do vlastníctva tomu jednému, asi tomu, čo sa viacej o to stará, alebo Toto je už taká komplikovaná téma, že kde rozhodujú už potom detaily a to preukazovanie na tom súde, teda tam si treba tú pozíciu veľmi dôkladne pripraviť, aby mal ten spoluvlastník, ktorý niečo chce, aby mal pádne argumenty na to, aby súd rozhodol v čo najviac jeho prospech. mhm, Hej, čiže toto není čierno-biele nikdy, že tam mhm, existujú mhm. tie možnosti Čiže a tam asi viacej už potom je tá úloha súdu a že ale aj úloha toho spoluvlastníka, aby si to vlastne obhájil to, čo chce. Hej, to, čo navrhuje tomu súdu. mhm. Aby to preukázal, aby Návrh dáva jeden z podielníkov, ten vo svojom návrhu navrhuje aj súdu v rámci nejakého toho petitu, že čo chce dosiahnuť áno, áno. a mal by primerane preukázať a podložiť to, že ten petit, to je to, čo navrhuje, dáva Áno. zmysel a že prečo by A mal že je súd. to realizovateľné a že to neodporuje zákonu. Samozrejme, že máme nejaký zákaz robenia pozemku, máme nejaké iné zákony a nesmie to odporovať ani týmto veciam. To už je ale detailná debata, ktorá Hej, ale že keď sme v zastávanom území, tak môžeme drobiť a deliť môžete, pozemky? áno, to je Môžeme, možné. hej. Áno, áno. A keď sme mimo zastávaného územia, tak tam deliť nemôžeme a to je limitované nejakým objemom, alebo Tam je 3000 metrov pri ornej pôde. čiže Respektíve pri pozemkoch, ktoré nie sú lesné pozemky. Pri lesných pozemkoch je to troška viac, ale to neviem, lebo tomuto sa nevenujem. OK. Ale je to 3000 metrov, tam prebehla teraz novelizácia, pokiaľ sa nemýlim. OK, dobre, čiže vlastne pokiaľ máme pozemok, ktorý má menej ako 3000 metrov, tak ho deliť nemôžeme. Tak v tom prípade ho súd už musí prikázať jednému zo spoluvlastníkov. Dobre, že ja sa chcem spýtať, možno sa budeš usmievať, lebo tie otázky sú také praktické, že čo som ja niekde zažil, alebo niekto sa ma na to pýtal, že môžem si napríklad oplotiť pozemok bez súhlasu susedov, alebo naopak poviem, že mám v podieloch pozemok a že ja mám, ja neviem, 2/3 a si poviem, že ja si to idem oplotiť, že ja mám maximum a že budem si to tu užívať a hotovo, hej, čiže v kontexte, že sám, alebo potom v kontexte aj voči susedom, že iba si poviem, že ja si to tu oplotím niekde v prostriedku nejakej lúky, že môžem to urobiť, alebo Je to áno, taká praktická otázka. Menil sa stavebný zákon, takže neviem už úplne, ako sa postupuje teraz, ale pokiaľ som si chcel oplotiť pozemok, ktorý patril mne a neurobil som to presne na hranici toho pozemku, ale urobil som to, ten plot som postavil na svojom pozemku, tak myslím, že stačilo ohlásenie stavebnému úradu
A samozrejme pri tom ohlásení je to konanie, ktorého bol účastníkom aj ten sused a ten mohol vzniesť námietku alebo nemusel, ale nesúhlas toho suseda neznamenal to, že si na konci ten plot nepostavím. Mhm. Ak to mám tak povedať. Takže tak bolo treba, je potrebné samozrejme ohlásenie, už neviem, ako to bude podľa tohto nového stavebného zákona, to sa všetci teraz len učíme, že aký bude postup, ale áno, že je to možné. Je možný aj spoločný plot, keď sa so susedom poznáte, robíte si bráničko a vtedy je to najlepšie. OK. Netreba sa hádať. OK, čiže dobré vzťahy To je základ. znamenajú potom, že ľahší postup. Áno, Dobre, áno. dobre. No a bavili sme sa o tom, že vlastne v kontexte aj tých predkupných práv a tak, že môžem si len tak akože odkúpiť od niekoho, že podiel v pozemku, alebo že tak povedal si o tých predkupných právach, ale že je aj nejaká cesta, že ja neviem, že poviem, že lebo predkupné právo znamená, čo dostanú to podielnici si to kúpia a už potom mať nebudem. No ale že keď teraz chcem si kúpiť iba tak podiel, že je nejaká cesta, že si môžem kúpiť podiel v nejakom pozemku, kde je viac podielníkov v súlade so zákonom, že kúpim si a na istotu je to moje, Že využijete predkupné právo. Tí, čo to majú záujem kúpiť. ale nejakú ľahšiu Samozrejme, že cestu je to, pre mňa nemáš. že je to podstata toho predkupného práva, aby sa to ďalej nedelilo, ten majetok medzi ďalšie osoby, ale aby ostával ako keby medzi tými podielovými spoluvlastníkmi. To je podstata toho predkupného práva. Čiže ak chcem ísť v súlade so zákonom, tak to je jediná Treba to cesta. uplatniť. Hej. Samozrejme existujú tam potom nejaké špekulácie, ale tie ja nebudem nebudem k tomu nikoho nabádať. Cez nejaké OK. kúpy, cez firmy, cez podiely a tak ďalej, ale to OK. sú tak zložité veci, že nie som si istý, či sú úplne v súlade so zákonom, preto to tak nerealizujeme. Dobre, ja mám takú tiež jednu zo základných otázok, že pri bytoch viem na ňu odpovedať, pri pozemkoch viem iba položiť otázku, aká je trhová cena pozemku, alebo ako ju zistím, že pozemok chcem predať alebo chcem kúpiť, za koľko, kde to zistím, kto mi s tým pomôže, čo mi s tým pomôže, stojí pozemok euro alebo 10 alebo 100, ako na to prídem? Toto bude večný boj medzi kupujúcimi a predávajúcimi a trhová cena je tá cena, na ktorej sa predávajúci a kupujúci dohodnú, že tak by to malo nejakým spôsobom fungovať. Samozrejme, ako som už na začiatku podcastu povedal, tak všetci vlastníci si myslia, že majú to Ferrari a teda vôbec neberú do úvahy problematiku podielov spoluvlastníctva, ak majú na liste vlastníctva nejakých mŕtvych ľudí, ak tam majú nejaké obmedzenie, čo sa týka inžinierských sietí, nejakých ochranných pásiem a tak ďalej, tak samozrejme, že tí predávajúci majú tendenciu nepočúvať všetky argumenty, ktoré sa týkajú nejakého zníženia nimi požadovanej kúpnej ceny. A vtedy je potrebné trpezlivo vyjednávať, vysvetľovať tú problematiku, aby sme sa dostali na čiastku, ktorá aj pre mňa ako pre investora znamená, že som komfortný v tom, že tieto peniaze investujem do tohto konkrétneho pozemku a zohľadňuje aj problémy, ktoré sú s tým vlastníctvom spojené, teda či je tam nejaké obmedzenie, čo sa týka inžinierských sietí, nejaké ochranné pásma, koľko tam je spoluvlastníkov, aká je skladba tých spoluvlastníkov, či sú tam nejakí mŕtvi spoluvlastníci a tak ďalej. To všetko si treba vlastne v tej analýze najskôr veľmi detailne odpovedať a rozhodnúť sa, za akú cenu som ochotný ten konkrétny pozemok alebo podiel na pozemku kúpiť a potrebujem si vedieť na tieto otázky odpovedať. No, sú nejaké také, ja neviem čo, weby, štatistiky alebo nejaké portály alebo niečo, že veľmi prakticky, že tuto mám nejakú parcelu, ktorá má 600 metrov a má nejaké prístupové cesty, nemá, je v územnom pláne alebo nie je. A že koľko je to tá trhová cena, alebo že mám to teraz, chcem to ponúkať, akú tam mám dať cenovku, že ako na to prídem, alebo kto mi s tým pomôže. Áno, veď jedna parcela môže mať prístup od cesty, môže mať siete priamo niekde pri pozemku a druhá parcela je hneď vedľa nej, ale akurát pre tou parcelou napríklad cesta nie je. A potom je problém, že nie je zabezpečený prístup, treba si dotiahnuť siete napríklad 10, 15, 20 metrov, to stojí nejaké náklady a samozrejme, že cena jedného a druhého pozemku tým pádom nemôže byť totožná, pretože pri nejakom ďalšom využití, a to hovorím iba o tom, že obe parcely majú jedného vlastníka. Len samozrejme už ani pri tomto tá cena by nemala byť rovnaká. Ale to už nechám na posúdení iných, že či sú ochotní zaplatiť za jednu aj druhú parcelu rovnako. Ja by som to neurobil. OK, ale ty vieš, že keď, ja neviem, keď ti zavolám, že proste pošlem ti nejakú parcelku, tak mi vieš povedať približnú trhovú cenu? Z hlavy asi nie, potreboval by som vedieť súvislosti. OK. Samozrejme, čím menej, tým lepšie.
pre nás ako Z pozície z kupujúceho. pozície No ale kupujúceho, dobre, áno. dobre. A že Len čo... potom to potrebuješ niekedy aj predať, takže potom je OK, dôležitá dobre, aj tá tak druhá časť. skúsme si možno povedať nejaké faktory, ktoré to ovplyvňujú, že ktoré ti tak akože napadajú, že ja idem tak rýchlo, že územný plán a možnosť využitia v rámci územného Jednoznačne. plánovania. Druhá vec, ktorú si uvedomujem, je dostupnosť sietí a ich kapacity, že, Určite. lebo môže mať aj sieť na hranici, ale keď nemá kapacitu, tak. A Presne potom by tak. to bol nejaký možno čo, pomer strán toho pozemku. Tak samozrejme, že na to, čo ho chcem použiť, ak chcem stavať OK. nejaký rodinný dom, tak asi mi bude zbytočný pozemok, ktorý má 6 metrov na šírku a 100 metrov na dĺžku, že na takom pozemku nepostavám nič. Svahovitosť, Samozrejme. To, nejaké chránené to sú územie. všetko tie morfologické faktory, ktoré si človek pozrie na tom pozemku, či sa nenachádza napríklad v chránenom území. Áno, že treba si o tom pozemku zistiť čo najviac možných dostupných informácií, treba sa ísť opýtať na životné prostredie, na mesto a tak ďalej, aby sme mali tie informácie kompletné. A ešte ti napadá niečo z toho, čo som... No samozrejme počet spoluvlastníkov a Počet skladba spoluvlastníkov, že to OK, sa stále dostávame na začiatok toho OK, celého problému, OK, že prečo hej, tie pozemky treba vysporiadavať. OK. Dobre, dobre, takže to sme si povedali, čo všetko vplýva na trhovú cenu a ako sa teda určuje. No a skúsme si inak povedať, že máme podielových spoluvlastníkov, máme nejaký pozemok, povedzme, že podieloví spoluvlastníci sme traja, štyria a teraz, že sme takí celkom ústretoví medzi sebou, že nie je tam žiadny spor, dobre komunikujeme, že dá sa ten pozemok iba tak rýchlo podeliť, alebo že koho k tomu potrebujeme, že stačí nám, že čo máme urobiť, že vieme sa aj dohodnúť, len nevieme, čo máme urobiť, že čo by si nám poradil. Ak sa viete dohodnúť so spoluvlastníkmi, je to tá najjednoduchšia, najlepšia cesta. Potom, keď už máte nejaký náčrt približný, že ako by tie pozemky, napríklad, poviem to na príklade, že máme 2000 metrovú parcelu a chcete urobiť 4 500 metrové pozemky, tak je potrebné samozrejme si to nejak nakresliť a následne nechať vypracovať geometrický plán a uzavrieť dohodu o zrušení vypredení podielov spoluvlastníctva. To je úplne tá najjednoduchšia verzia, ktorá je. Len A v tej dohode sa píše čo, v tej že... dohode sa píše to, že pozemok A nadobudne ten, pozemok B nadobudne ten, pozemok C nadobudne ten a pozemok D nadobudne ten štvrtý spoluvlastník. A v tom prípade je to celé podelené a každý má, už nie sú ako keby v podielnom spoluvlastníctve po jednej štvrtine toho veľkého pozemku, ale sú jednojedinovým alebo výlučným vlastníkom oddelenej časti toho pozemku. A potom s ním môžu samozrejme nakladať aj bez obmedzenia tých spoluvlastníkov, teda predkupné práva, súhlasy a tak ďalej. Mhm. A možno sa ho oplatí ako keby aj správne načleniť pre tie budúce účely, že Áno, áno. teoreticky z neho vyčleniť nejakú prístupovú cestu alebo niečo. Že to som sa ja stretol v praxi s tým, že vlastne ľudia neboli ochotní prispieť na prístupovú cestu Áno, nejakým to býva tak. podielom v pozemku, ale vlastne, že oni boli na konci proti sebe, lebo na jednej strane, že musím prispieť 10% výmery a ľudia sa báli a kričali, že nie, ja nechcem 10% odovzdať, ale oproti tomu tým, že by odovzdali a bola prístupová komunikácia, tak hodnota pozemku by narastla možno o S 50%. týmto sa stretávam dennodenne. To sú väčšie problémy ľudí, ktorí bohužiaľ tej problematike nechcú rozumieť, že sú ľudia, ktorí nedokážu ako keby vnímať a nechcú vnímať to, čo im hovorím. A tam nastáva pre niekoho možno tá frustrácia, že tá druhá strana ma nepočúva, ale treba to možno vysvetliť inak, iným spôsobom. Treba sa stretnúť možno s inými rodinnými príslušníkmi toho predávajúceho, respektíve potenciálneho predávajúceho alebo toho nespolupracujúceho spoluvlastníka. Skúsiť to vysvetliť im a skúšať hľadať tú cestu, aby to neprišlo pre ten súd, lebo to je tá najdlhšia a možno aj najnekomfortnejšia možnosť, ktorá tu je. Že ty chodíš takto ďaleko, že normálne ešte aj rodinných príbuzných Nie, a... tak že keď to zo skúsenosti viem, že keď sa jednáme o nejakom pozemku s niekým, alebo keď navrhujem nejakú kúpu alebo predaj toho pozemku, tak väčšinou sa tí ľudia poradia s nejakým spôsobom s tou najbližšou rodinou. A ja aj tých ľudí potom vyzývam, že veď kľudne si zavolajte niekoho, kto vám bude radiť, komu to vysvetlí, možno bude mať iný pohľad na tú vec. A pri snahe uzavrieť tú dohodu treba byť kreatívny. Treba byť kreatívny, treba rozmýšľať a treba stále hľadiť na ten svoj cieľ a na tú pridanú hodnotu, ktorú dokážem priniesť aj tomu spoluvlastníkovi, ktorý dostane peniaze z pozemku, ktorý sám nevie reálne využiť.
potom to na konci dáva možno zmysel pre všetkých. Samozrejme, ak príde k reálnej dielbe, ako spomínaš ty, že človek je povinný alebo by mal odovzdať na tie cesty alebo na tie komunikácie, tak je to tak. No toto treba vysvetliť, že Hm. Čiže inak to nejde, že potom to není spravodlivé, vieš, že niekto odovzdá tie metre pod komunikáciu, len aby sa dostal k svojmu pozemku a niekto to má nadobudnúť bez odovzdania, že to mi nepríde logické ani fér. Ale sú nejaké také možno pomocné spôsoby, akože ja viem, že je to múdre, hej, ale chápem aj toho človeka, ktorý neuvažuje možno celkom v Áno, áno. súvislostiach, že teraz niekto mi hovorí odovzdať 10% pozemku, hej, čiže z 1000-metrového pozemku odovzdaj 100 metrov. Tak si poviem tak laicky, že ja nechcem odovzdať nič, škoda je mojich 100 metrov, no ale oproti tomu je zase, keď sa na to pozrieme inak, že tie 100 metrov štvorcových dovolí vybudovať cesty, siete a všetko a zhodnotí to môj pozemok, no tak potom to dáva zmysel, ale že či sú nejaké komunikačné cesty alebo z tých svojich skúseností, asi tak, ako si povedal, cez tých Tak ako rodinných som spomenul, príbuzných, že hej. treba byť Hm, trpezlivý, treba to vysvetľovať a ja som si už potom dal aj lehotu, že napríklad mám pri niektorých pozemkoch 3, 4, 5 mesiacov, si poviem, že idem sa snažiť teraz 5 mesiacov o dohodu, ale ak to už nepôjde, tak proste budem musieť postúpiť ako keby ten ďalší krok a to je ten návrh na súd alebo nejaká oficiálna výzva. A ono to veľakrát zaberie, že keď človek pošle už ten list s nejakým vypracovaným geometrickým plánom, ktorý je opečiatkovaný od geodeta, ktorý je navrhnutý nejakým človekom, ktorý sa tomu vyzná, nejakým urbanistom alebo nejakým, hm, nejakým architektom, ktorý dá tie dimenzie tým pozemkom, ktoré majú byť pre cesty, ktoré majú byť pre tie rodinné domy, alebo hovorím príklad pre tie IBVčky, ktoré som ja robil, tak na konci sa tí ľudia potom si povedali OK, že áno, toto mi dáva zmysel. že vlastne tou dodatočnou prácou, dodatočnými peniazmi, aj dodatočným úsilím, aj materiálmi ty si zvýšil ako keby dôveryhodnosť svojej informácie. No a zvýšil som okrem toho, že som vedel použiť podiely, ktoré som nakúpil na tom pozemku, ale už som to nekúpil od tej poslednej osoby, tak ja som tým pádom zhodnotil pozemok aj tomu nespolupracujúcemu spoluvlastníkovi, čo mnohokrát tak býva. Treba to nejakým spôsobom prekusnúť, že ja si stále hľadím na ten svoj cieľ, vysporiadať, čo sa dá, nakúpiť, čo sa dá a hľadať tú najjednoduchšiu možnú cestu na to, aby som dokázal ako investor dostať svoju investíciu naspäť. A toto je veľmi dôležité, že pri tomto treba byť veľmi kreatívny aj flexibilný pri tých možnostiach, pri hľadaní tých možností. Hm, hm. No dobre, tak toto som pochopil. A mám ešte takú poslednú celú, ako keby môžeme nazvať až spleť súvislostí, ktorá sa deje, že proste niekto neoprávnene používa môj pozemok alebo časť, Mhm. alebo proste jednoducho dokonca, že zastáva môj pozemok alebo časť, hej, sú tu rôzne príbehy aj osady alebo niečo, hej, že tých dôvodov môže byť viacero, ale že proste vlastním pozemok a niekto ho neoprávnene používa. Kľudne si ho zahradí, dá tam bránu, závoru, kladku, že aký je taký postup, že alebo stretol si sa s týmto, ako si sa vysporiadal s danou situáciou, čo si robil preto, že aký je teda Áno, postup? takéto situácie samozrejme vznikajú, či už nejakým nevedomým užívaním pozemku, že vznikla nejaká máte doma záhradu a používate napríklad do 2 metre pozemku viac, ani o tom neviete. A na konci zistíte, že keď to príde geodet zamerať, tak ste väčšinu života užívali nejaký cudzí pozemok. Ale pokiaľ je niekto taký, že zámerne používa cudzí pozemok alebo je spoluvlastníkom a tento pozemok prenajme niekomu alebo ho zastavia nebodaj nejakou stavbou, tak samozrejme ten spoluvlastník má možnosť, alebo ten vlastník toho pozemku má možnosť sa brániť, ale je to komplikovanejšia tematika, ktorá končí napríklad nejakým vydaním bezdôvodného obohatenia. Teraz podľa nového stavebného zákona uvidíme, ako to bude, rôzne čierne stavby a takéto stavby, tak bude to troška možno pre tých porušovateľov zákona, ktorí užívajú ten cudzí majetok a stavajú na cudzom majetku, teraz tam bude väčší bič na nich. Čiže malo by to byť tvrdšie, hej? Uvidíme, ako to bude, hej. Že momentálne je to troška problém, lebo keď ja postavám dom na cudzom pozemku, samozrejme už aj bez povolenia, lebo to nezískam povolenie stavebné, dokiaľ nemám nejaké právo k tomu pozemku. Ale v minulosti sa takéto veci, a my ako keby preberáme nejakým spôsobom súvislosti z minulého režimu, kedy sa stavalo halabala na všetkých možných pozemkoch a bez povolenia, respektíve aj so stavebným povolením, ale vtedy nebol potrebný súhlas toho vlastníka a dneska takto stoja celé sídliska, čo je problém.
a na Slovensku to nikto nerieši a následne z toho vznikajú problémy pre samosprávy, pre rôznych vlastníkov pozemkov a tak ďalej. Hej. Toto je ale úplne iná komplikovanejšia téma, ktorou tu na Slovensku žijeme. Hm. Mne sa stalo v minulosti, že som mal kúpený jeden dom v Považskej Teplej Mhm. a proste dom bol na 1200 metrovom pozemku. Celý pozemok bol zapísaný na liste vlastníctva ako zastávané plochy a nadvoria, tým pádom vlastne vlastník platil vyššiu daň z Mhm. nehnuteľnosti. Ja som dom predal nadobúdateľovi, no a nadobúdateľovi som ešte teda v dobrej viere poradil, že pozri, že daj si to premerať, zakresliť, že aby bolo zastávané to, čo zastávané, zahrada to, čo zahrada, budeš platiť nižšiu daň z nehnuteľnosti. No a to som ešte nevedel, koľko tá rada bude stáť mňa ako predávajúceho, lebo najprv odo mňa dom kúpil a potom urobil to, čo som mu poradil. No a na konci sa ukázalo, že vlastne po premeraní a po presnom a správnom zakreslení stavieb a všetkého, že hoď to boli C-čkové parcely, čo Áno, je presný stav, áno. takže časť domu zasahovala do pozemku suseda. Čo by mal byť presný stav. Čo by mal byť presný stav, áno, ty si ma pekne opravil. No ale že vlastne stala sa mi táto časť, že výsledkom práce geodeta bolo, že dom parkuje na pozemku niekoho iného, v nejakej časti. Samozrejme, že existujúci vlastník mi ponúkal súdnou cestou vrátenie majetku. Áno, áno. Na konci sme to uzavreli dohodou, že kúpil som dodatočné metre, ktoré teda boli pod rodinným domom, ktorý už parkoval na pozemku suseda. Áno, áno. Na druhej strane, že čo chcem povedať, že čo sa mi stalo, že to zase sa nesťažujem, ale reálne sa mi to stalo, že ja som potom nadobúdal tie metre od suseda, poviem veľmi draho, hej, že sused sa ani tým, Áno, tým áno, áno. netajil, že mi proste povedal, že ale ty tu máš vážny problém, vravím, že mám vážny problém, no a že ja ti metre pozemku predať nechcem, iba ak by som na tom zabenefitoval, no tak už potom nejak to teda bolo, že som bol ochotný doplatiť tie metre štvorcové a následne som ich daroval existujúcemu vlastníkovi, ale že bolo to pre mňa ako keby nemilé, takže Takéto situácie vznikajú, tomu sa nejakým spôsobom pri týchto veciach nevyhneš. Keď sme vysporiadavali jeden pozemok v Košiciach, tak tam bolo tiež veľa vlastníkov a jedna pani mi povedala, že ona mi tento podiel predá, iba ak od nej kúpim aj iné LVčka, ktoré vlastní. Teda všetky pozemky a všetky podiely na rôznych pozemkoch po Košiciach, ktoré vlastní. A až potom som zistil, keď som si to preklikal na mapke, že čo som všetko kúpil a boli to niektoré riadne pozemky, ktoré doteraz vlastním a neviem ich nejakým spôsobom použiť. A jeden z nich bol pozemok pod jednou priemyselnou halou. mhm, No, a bohužiaľ a vlastník tej haly ani počuť o predaji, mhm, alebo o kúpe toho pozemku tak. mhm. Takže samozrejme súdny spor, bezdôvodné obohatenie, okresný súd, krajský súd, najvyšší súd mi dal za pravdu a doteraz není ochotný platiť, takže ďalšie súdne spory sú rozbehnuté. Ale niekedy človek na takýchto vlastníkov narazí a nevie s tým nič robiť. Dobre, čiže ako nejaké také možno konečné, odporúčanie pre, vlastníkov, či už existujúcich pozemkov alebo pozemkov, ktoré chcú nadobúdať, že možno by si mali spraviť nejakú primeranú analýzu, Určite, určite. urobiť preto maximum, skúsiť, osloviť možno nejakých odborníkov, že za seba som sa naučil na tom príbehu v Považskej Teplej, že tak ako si to povedal, že C-čková parcela, presný stav, že dnes tam doplňam tie tvoje slova, by mal to byť presný Áno, stav. áno. Takže možno, ak chceme nadobúdať, poviem, úplne veľký a hodnotný majetok, že možno stojí za to dokonca si dať premerať pozemok, dokonca si dať pozrieť posledné tituly nadobudnutia, To samozrejme sú áno, áno, to súhlasím. či sú ako keby tam náhodou zriadené nejaké vecné bremená, ktoré nie sú zapísané teoreticky, či prevádzame všetky práva, alebo môžu byť aj nejaké veci, že prevádzame napríklad pozemok, ale môže byť stavba, ktorá je spoločná niekde inde umiestnená, alebo čokoľvek iné. Čiže aby sme detálne poznali tú majetkovú podstatu, aby sme poznali tie pomery. No a na základe toho sa potom rozhodli správne, takže ja ti ďakujem, Ľubo. Položil som nejaké základné otázky, ktoré som sa opýtať chcel. Ja verím, že tieto otázky a odpovede budú užitočné a že teda ďakujem ti veľmi pekne za tvoj čas a všetko dobré. Dúfam aj ja. Ďakujem pekne. Ahoj, Ľubo.